Zmačkni, poď. Beží, ne? No, dobre. Čo je na to? Nokia. Ktorá to je vlastne? To je jedno. No. Koľko mu dáme? Minútu? A čo tam bude? Sleduj. Nebo ide! Ide! Ja som to nevyzval! Fú, to je smrad, ty vole. Displej zvráškal. Ja, ale keď sa je hodnúce, kurva, to sa je...